Takže zdravím všetkých fanúšikov videoherného webu CheckGamer.com na veľmi netradičnej hry, ktorú u nás na webe bude recenzovať kolega Tom Borsky. A bohužiaľ si s touto hrou nejak nevieme rady. A to hneď z viacerých dôvodov. Túto hru nepovažujeme za hru. Je to proste... Má to byť MMO, sociálne MMO, bez boja a bez všetkého toho ostatného, čo poznáte z iných MMO hier, ale nejak sa to tu nenachádza. Hru sme skúšali, ja som ju skúšal teda iba na chvíľku, kolega ju takisto skúšal na chvíľku a nejak sme tomu nepochopili. Dnešný účel dnešného streamu je prísť na to, o čo sa vlastne v tejto hre jedná. Takže bez ďalšieho zdržovania vidíte, že v menu je len Wander, Settings, Sound Settings a Credits. Takže do nastavení, ako vidíte, nastavenia sú absolútne biedné, len sa dá prevrátiť kamera. A zvukové nastavenia len hudba a zvukové efekty. A Credits. Schválne sa pozrieme, že koľko ľudí túto hru robilo, pretože je to mŕne zaujímavé. Čakajte. No. Úplne neviem, čo dodať, pretože toľkoto ľudí sa podieľa na hre, ktorá v podstate ani nie je hra. A mi príde trošku zbytočné. Len keď zmiením českú hru novú z Inceptio, tak nechápem toto. Každopádne, aby som prestal mleť pantom, aby sa nedívali do blba, tak vstúpime do hry, ktorá nás zavedie do tohto sveta Wander. Každopádne možno sa k nám príde pridať aj Tom Borsky, čo je vlastne recenzent, ktorý bude recenzovať tento titul a rád by som počul jeho názor na tento kúsok. Takže snáď sa staví, ak nie, tak to nejak zvládneme sami. Tak, už sa nachádzame v hre, ktorá je poháňaná CryEngineom 3. Štúdio samotné, ktoré vytváralo tento titul, by sa ťažko dalo nazvať za štúdio, pretože to je Wander PT, čo si neviem čo. A hra má strašné problémy. Skúšal som napríklad bežať, pričom bežíte za pomoci stlačenia klasického čudlíku L3, ako vlastne u všetkých u väčšiny hier v dnešnej dobe. A keď to tak stlačíte, tak bežíte, ale len do určitého okamihu. Nemáte tu žiadny ukazovateľ staminy ani ničoho podobného. Proste za chvíľku to prestane fungovať. Čož je zvláštne. No, napríklad keď vyskočíte, tak zasa kráčate. Chôdza je absolútne frustrujúca, debilná. Takto napríklad chodíte dozadu. V tomto svete by mali byť hráči, alebo celé podľa všetkého, aspoň dúfam, že jak táto hra nebola nejaký finančný tunel, tak by to mala byť MMO hra v prvom rade, kde po celom tomto svete by mali byť rozlezení ostatní hráči. Predpokladám, keď hrajú vonku už od stredy, že si tú hru pár ľudí kúpilo
Aj keď možno, že by som sa divil tým hráčom, ktorí si tú hru kúpili, pretože cena viac ako 600 korún za titul, ktorý vám v podstate len umožní chodiť po svete, kade tade, je hrozný. Zvuková stránka hry je takisto pomerne tragická. Jak si všimnete, v tejto časti počujeme more. Všimnite si to dobrá. A tu ho zrazu nepočujeme. Nie, že proste pomalý prechod do toho, že to more proste začíname, nebudeme počuť. Tu proste v tejto časti more nepočujeme. V tejto časti more počujeme. Zase sa vybehneme hore, zase ho nepočujeme. Zase ho počujeme. Takže množstvo ľudí, ktorí na tej hre pracovali alebo ktorí sú uvedení v kreditoch, by sa mali rozhodne zamyslieť nad svoju prácu a možno, ako hovorí Filip, ako Filip spomenul v jednom článku, možno, že by bolo ideálne skladať kuchynské linky alebo niečo a rozhodne sa vykašľať na hry. Všetko je to poháňané CryEngineom 3, takže už na prvý pohľad to vypadá celkom dobre, ale nemôžem si pomôcť a myslím si, že toto CryEngine dokáže sám. Myslím to tak, že keď rozbalíte ten engine herný a keď idete niečo tvoriť, tak povedzme, že keď si otvoríte nejaký nový projekt, tak si tam proste toto proste vyrobíte. Ako môžete vidieť, tu textúry nefungujú dobre na tej postave, všetko to tam lieta hore dole. Keď budem bežať po pláži, tak budete vidieť, že tam textúry doskakujú, ale úplne brutálne. Vidíte? A Danis píše, že či je ten titul zabugovaný. Danis, I don't know. I really don't know. From my opinion, this is not a game, first of all. Takže, ako môžete vidieť, pozadie, zrazu tam skáču stromy, ktoré tam pred chvíľkou neboli. Raz sa otočím, zrazu tam nie sú. Zasa, vidíte, stromy nie sú. Zrazu sú. Skúsime ukázať, že čo vlastne má táto hra za úlohu. Nebol som schopný dokázať to, aby som vyresetoval túto hru, jak som ju začal. Hľadal som to desi v nastaveniach PlayStationu. Bohužiaľ som nebol schopný vymazať tie údaje o tom mojom predchádzajúcom hraní, čiže ma trošku mrzelo, rád by som vám tú hru ukázal úplne od začiatku. Každopádne o nič extra ste neprišli, až na to, že na začiatku začínate v podstate v strome. Vaša postava je strom a ten strom sa pohybuje asi takto. A to aj keď šprintujete. Čiže naprosto totálne frustrujúca záležitosť, kde vlastne ste v nejakom debilnom strome, ktorý sa není schopný ani hýbať a máte pred sebou gigantický svet, v ktorom proste neviete, čo máte robiť. Takže kebyže vás na začiatok aspoň šupnú do tejto ženskej, ktorá je schopná aspoň trošku bežať, tak by to bolo rozhodne lepšie a menej frustrujúce. Tak skúsime sa pozrieť. Táto hra má byť o tom, že vy s priateľmi by ste v podstate chodili po tomto svete. Aha. Tak neviem, či to bol náhľad pod sukňu tej ženy, alebo čo sa stalo, ale bolo to zaujímavé. Každopádne, ako som sa dostal do tejto dievčiny? Po celom ostrove, alebo ja neviem, či to je ostrov, či to je nejaká pevnina, alebo toto je len nejaká prímorská časť, jak je to veľké, vôbec netuším. Každopádne začínate tu na niekde v lese.
Pričom ja si myslím, že som to preplával tam práve z tejto časti. Čož asi nebolo úplne to najlepšie rozhodnutie. Takže tu niekde sa nachádzajú proste také kamene moci. Alebo ja neviem, jak to nazvať. Aspoň je super, že už konečne funguje bežanie. Tu je práve jeden z tých kameňov, ale toto nie je ten, ktorý hľadám. Po celom ostrove sú takéto kamene, s ktorými vôbec netuším, čo mám robiť. To je listen, stlačí mix. Griffins flying around the floating island. The griffins I know have told me it's impossible to fly high enough to reach it. So how did they get up there? Skúsime výjsť hore. A skúsime nájsť nejaký kameň moci. Kebyže táto hra sa predáva za, neviem, za 150, 160, 200, dajme tomu 300, keď už je to PlayStation korún, tak by som nepovedal asi ani pol slova. Je to také krásne, môžete k tomu pustiť decko, dať to decko do ruky a behaj si šmatlaj. Ale jak to má byť brané ako sociálna hra, ktorá je za cenu 650 alebo myslím 690, tak nejak korún českých, tak si myslím, že by som od toho očakával trošku viac. Aby som vám ukázal presne na ovládači PlayStation 4. Tlačítko kolečka slúži na skok. Aha, tak to bola tá sukňa. Takže týmto vlastne skáčete a ukazujete pindu svetu. Tlačítkom X nerobíte nič. Tlačítkom štvorček nerobíte nič. Tlačítkom trojuholník nerobíte nič. Asi tam čo si robíte tlačítkom trojuholník. Podľa všetkého je to mapa, ktorej zasa absolútne nerozumiem. Takže asi to je fakt mapa. Neviem, či sú tam tie pindy na zemi. Každopádne toto bude určite mapa. Toto bude určite mapka. Aha. Skúsime tu. Tu sa práve môžete prevteliť do toho stromu, jak sa nemýlim. A vypadá to, že tam asi bude, to je človek, tam asi bude nejaká ryba alebo nejaká ptákovina. Tu je ten strom a tam predpokladám, že bude asi ten vták. Takže to sú asi 4 veci, za ktoré sa tu dá hrať. Ja teda ako odhadom. Do stromu sa fakt transformovať nechcem, ale ukážem vám to. Aby ste videli, o čo sme neprišli. Takže toto je strom, nejaký end, s ktorým môžete sa pohybovať po mape. End sa pohybuje rýchlosťou svetla, takže absolútna tragédia. Vôbec netuším, prečo tu ten strom je, čo s ním sa dá robiť. Keď mačkám tie čudlíky, tak kuličkou len skáče, trojholníkom vlezete znova do tohto super sveta. Tlačítkom R3 si prepínate pohľad z first personu do third person a ostatné tlačítka sú absolútne nevyužité. Nech mačkám čokoľvek, tak sa proste nič nedeje. Okrem trojholníka a guličky nič. Myslím si, že ešte touchpad je trošku taký ako použiteľný, ale úplne teraz neviem na čo. Prepáčte, v tom strome sa naozaj hrať nedá, takže preto to zase šupnem naspäť do tej ženskej. Čom ona sa aspoň je schopná hýbať nejakým rozumnejším spôsobom. Tak, tu máme druhú značku, ktorú zasa nechápem. A viem, že len keď to stlačím,
Hi. Takže toto je nejaká značka jako vestu. Tam ukazuje nějaké blbosti na mape. Speak word. Vůbec nerozumím. Nevím, čo po mne tá hra chce. Nevím, o čom to má být. Netuším. Ideme ďalej. Neexistuje to šplhanie, že by ste vyliezli na tú skalu. Keď už to má byť ako MMOčko o odhalovaní, o cestovaní spoločne, tak prostě, keď už sa tu nebojuje, tak pre Boha, pre Kristové rany, aspoň nejaký šplch alebo nejaké zachytávanie o debilný obrubník, aj ten chujský zaklínač, ktorý prostě je RPGčko a nejaké lezenie by tam nikoho nemuselo zaujímať. Tak to prostě má, že keď skočíte na nejakú hranu, tak sa prostě zachytí. Tu na to prostě není. Prostě hrdinka beží a není schopná spracovať dve jednoduché úlohy. Prostě bežím a skočím. Hneď ako skočím, hneď sa vypne šprint. Čiže naprosta tragédia zasa. A tak, už som si vugol aj behanie. Takže je to v prdeli. To je presne to, čo som vám hovoril na začiatku. Keď to prostě moc súrite, tak to dopadne tak, že si bugnete beh. Takže budete muset stlačať R3 jako blbec stále, aby ste vôbec bežal, pretože to nereaguje. Takže ja skúsim výjsť zasa do menu. Možno, že sa to odbugne, keď sa do novej postavy transformujem. Keď sa do tej dievčiny transformujem znova. Tu sú nejaké tie značky. Ešte jedna možnosť je, že môžete dávať na mapu značky. Tá hra si nie je schopná zapamätať ani pohľad, ktorý ste si prepli. Takže keď máte TPS nahodený a plynule prejdete zasa do hry, tak ste zasa vo FPS, takže ako naozaj klobúk dole vývojári. Tak, aspoň sa nám odbuglo šprintovanie, čo je super. A my skúsime nájsť kameň moci pre vtáka. No, vypadá to, že hrdinka je zadýchaná. Neviem vôbec, nevidím tu žiadny hud, nevidím tu nič, proste neviem, koľko vydrží, nevidím absolútne nič. Jediná možnosť je tá, že počujem, jak vzdychá. No, to je super, ale to by som počul radšej niekde inde ako v hre. Takže mám tu ďalší nezmyselný kameň. The idea of some kind of sky god is ludicrous. I'm almost embarrassed to be part of the same species as that loopy tribe. I can't say I agree with the subservient role the Hera seem to be playing either. Oh, I know they'd say it's not like that at all. But the way they make the Hera grovel for the privilege of transforming, it's despicable. And I'm sure they're just hoarding spice as if it were going extinct, when they hardly even use it, too. Takže zasa nejaký kec, ktorému proste som absolútne nerozumel, čo vlastne tam chcú, alebo k čomu to je dobré. Ďalšia vec. Táto hra mala byť ako exploratívne MMO, čož znamená, že keď objavujem prírodu, alebo kde sa v nej pohybujem, tak kurva by tu mali byť aspoň aj zvieratá, nie? Proste holé nahádzané proste veci.
na miestach hneď z engineu vytvorené bez akéhokoľvek rozmyslu. Za 600 korún, páni, lepšiu hru by som vytvoril za mesiac. A to pri sám Bohu nekecám. A ak pomíneme to, že táto hra bola oznámená na minulý rok pekne, tak toto je niečo neuveriteľné. A na webe sa proste už schádzajú proste ľudia, že chcú vrátiť peniaze. Ja sa im absolútne nedivím. Za toto dať 600 korún, tak si vyškrábem oči. Pozrite sa, absolútne nedomyslené. Tu na tráva raší z oného. Vôbec nereaguje na textúry. Proste môžem tam cez to chodiť, vôbec to nevadí ničomu. Sú nejaké hríbečky. Postava vrhá nejaký tieň, ale pomerne hodne mizerný. Vôbec neviem, jak si obnoviť staminu. Vôbec netuším. No, maximum značiek sme dali, položili. To je síce krásne, že nám to teraz povie, ale jak sa do prdele tie značky dávajú preč? To je tiež asi na niečo, na čo zabudli trošku naši vývojári zo štúdia XY, ktoré podľa mňa ani neexistuje. Takže... Je to hrozné. Je to naozaj hrozné, katastrofa. Všade tu lietajú textúry, proste vidíte, že všetko sa to tu hýbe, proste nedrží to pohromade. Celé to je rozbité. Strach a hrôza. Ja dúfam, že spoločne prídeme na to, aspoň ako sa mažú tieto značky. Čož asi na to neprídeme, pretože na to tak trošku zabudli autori tohto paskvilu. A fakt sa to nebojím povedať, že to je paskvil, pretože to je paskvil. A to hra nemá s hrou absolútne nič spoločné. Takže kto to sleduje a kto toto bude sledovať, toto video, ruky preč, než vás napadne si to kúpiť. Jak vás napadne si tú hru kúpiť, tak vám dám svoju adresu a môžete mi polovicu tej hry a polovicu peňazí za tú hru poslať na moju adresu a verte tomu, že radšej urobíte rozhodne lepšie. Tu je ďalšia nejaká značka.